Dámy a páni, referendum 2023 nám ešte pred jeho konaním, a to bez ohľadu na to, či bude alebo nebude úspešné, potvrdilo dvierka do skrytých zákutí duší našich najvyšších ústavných činiteľov. Spoločným menovateľom ich konania, lepšie povedané nekonania, ohľadom referenda je tiché obchádzanie tejto otázky. Naša politická elita mesiac mlátila prázdnu slamu a neustále nás unavovala svojimi predstavami o novej 76-ke. To, že sa snažia udržať pri moci, je celkom pochopiteľné, ale pán odvolaný a následne poverený premiér pri tomto duchovnom cvičení ako si pozabudol informovať nielen verejnosť, ale aj svojich partnerov o budúcom smerovaní a programovej náplni budúcej vlády. Média, ktoré by mali byť strážcom morálky, boli v tomto prípade voči nášmu charizmatickému vodcovi veľmi veľkorysé a špekulovaním o tom, kto s kým pôjde či nepôjde, nevšímavo obchádzali programovú bezobsažnosť a ideovú biedu jeho konania. To, že premiér nespomína referendum a nevyzýva občanov k účasti, je spôsobené tým, že tento náš občiansky aktivista bol asi viac zamestnaný kreovaním virtuálnej 76-ky, pretože, a čo je najpravdepodobnejšie, má obyčajný strach, ako sa volič v referende vyjadrí. Pani prezidentka ešte ako členka PS a kandidátka na úrad prezidenta vzletne hovorila o dôležitosti referenda ako nástroja priamej demokracie a sľubovala tento inštitút všemožne podporovať. Dnes sa k referendu stavia vajatavo, vraví, že občanov nebude vyzývať k účasti, ale ich ani odrádzať. Tento postoj pani prezidentky je neobhajiteľný. V situácii, keď sa množstvo občanov podpísalo pod žiadosť o vypísanie referenda, nech je motivované čímkoľvek, a ona referendum vyhlásila, by som očakával, že bude ľudí nabádať k účasti. Veď nech sa naplní poslanie referenda a nech sa dozvieme, čo si ľudia želajú, a to aj za cenu, že toto poznanie vládnych predstaviteľov asi veľmi nepoteší. No a pán predseda parlamentu referendum takisto nespomína. Tento zobral rovno skratkou a povedal, že urobí všetko, čo sa od neho bude žiadať, ale iba v prípade, že sa koalícia dohodne na predčasných voľbách, čo si ale zvyšok koalície neželá, ako aj fakt, že nechcú počuť, čo náš národ chce a čo ho trápi. Veď oni dobre vedia, čo si národ želá, len sa boja tú nahlas vyslovenú pravdu počuť. Vidíme sa v sobotu, priatelia.